ide do cieľa neohrozene, tak jej poďte zatleskať. Víťazka prvého ročníka čudovského Half Ironmana sa volá Kristína Lapinová a jej príslušnosť oddielová je PAT Martin. No a my všetci jej gratulujeme a vy jej ešte tlieskajte. Kristína Lapinová. Poď, medaličku dostaneš. Kika, zatiaľ iba tak stručne, ako dneska sa darilo? Tak bolo to super, musím poďakovať organizátorovi, že urobil veľmi pekný pretek. Veľmi sa mi to páčilo, no to plávanie bolo studené, ale s tým sme rátali. Bicykel krásny a beh dobre. Bola to prvá polka a práve som sa snažila bežať pomalšie, keď ma to už nebavilo a potom som radšej pridala ku koncu, lebo budúci týždeň ideme do toho Vietnamana, takže máme 6 dní na regeneráciu a budeme zase polkovať. Čo po Vietnamanovi? Po Vietnamanovi hádam trošku už oddychol, lebo teraz slovenský pohár sa veľmi rozbehol, sme mali 4 duatlony za sebou. A potom by som strašne rada skúsila na tú Floridu sa nejako nominovať v polke, kde to je vo Frankfurte 15. augusta. Dobre, minulého roku účastníčka Ironman Hawaii, tento rok sú tiež také ambície? Tak stavím sa skúsiť tú polku, Hawaii nie sú peňažky, to možno o rok uvidíme. Jasné, jasné. No a vráťme sa ešte k dnešnému preteku. Takže plávanie vravíš, studená voda, 1600 metrov. Ako sa ti tam plávalo? Nebol zvon na začiatku? Bolo to super, ja som čakala, že mám viac stiahnuté plúca z tej vody, to bolo v pohode, len naozaj na nožky mi bola zima. Už po prvom si vrajím bola 4 je dosť a do toho štvrtého sa mi šlo horšie a teda najhoršie sa mi bežalo z tej vody von po takých nohách, ale prežili sme. Takže sa to dalo. Čiže poučenie na budúci rok na nožky po nožky. No a ako to išlo na tom bicykli? 4 okruhy po 21 km, ako si sa tam predierala? Cyklistika bola super, to sa mi páčilo, lebo ja mám radšej teda rovinky ako kopce. No a mužky boli neuveriteľné, hlavne 3., 4. kolo som sa dýchať nosom, lebo to má všetko v ústach, ale to k tomu patrí. Dobre, dobre. No a beh, trošku náročný, nie je zvyklý. 7 okruhov po 3 km. Vadilo to? Toľko točiek? Točky mi nevadilo, ale teda ďakujem za tie schodíky a za ten krásny výbeh v každom kole. Takže tak. Dobre, Kika, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa dneska zúčastnila aj za rozhovor a tešíme sa na ďalšie tvoje preteky. A ja ďakujem. Po 18 Jiří Uher, OMT Pardubice. Svoju ďalšiu ovečku v košiari po Maťovi Balážovi Tomáš Straška, štartové číslo 50 a triatlonový tým Trnava, ktorý vám síce nepomáhal organizovať, ale za to dobehol si svojho Ironmana, štartové číslo 13 Peter Bžiský. Jo? Hore, takže môžeš ísť na masáž. No a zrejme ono musím dobehne do cieľa. Druhý z Kašpárkov, ktorý ide na pekne. Cieli vítame Petra Kašpárka, SK OMT Pardubice. Opýtajme sa Jana, či oco ešte dýcha. Zrejme áno. A Jano je v cieli, štartové číslo 52. Anton Žáčik, ja ho vítam. Až tam Anton, pre Boha živého. To máš za to, že chodíš behávať iba so mnou. Potom budeš takto pomaly trénovať, ale mušiek máš tiež dosť na sebe. Štartové číslo 25, Anton Žáčik, SMT Anitra. Dobre. Na štartové číslo 46 máme cieli Rastia Vrštiaka, SKPKBL Martin. Takže ďalší strelí úspešne. Aj tatinovi, aj dcérke. Všetci, čo prišli do cieľa, dostačovajú. Petráska, Ivo Krejčí, starší. Ivan, gratulujem. Silvia Vykusný, obrovský úsmev, nebuď baba mračenica. Silvia Bláhová na druhom mieste. Half Ironman Čudovo. Číslo 45, Jana Krasla z Komárna.
A nebolo to prilepené, bolo to tam len ako tak. Silvia Bláhová, druhá dneska, prvý pretek slovenského pohára. Ako to dneska išlo v skratke? Plávanie, no, zamrznuté nohy, ruky, ale dobre, vydržali sme. Ja som sa bála bicykla, lebo mne moc bicykel nejde, ale bola som prekvapená celkom, akože sa to dalo a čo som teda nečakala, otrasne sa mi bežalo, už hádam, roky sa mi takto nebežalo, hneď od začiatku. Takže plávanie, studená voda. Tak s tým sme počítali. S tým sme počítali. No a cyklistika ako? Tak, no, môj taký lepší priemer by som povedala možno. A čím to bolo ten lepší priemer? Dúfam, že teda ešte som to nepozerala, že aspoň ten 30 priemer som dala na tom bicykli, čo je nad moje očakávania. Lebo minulý rok som išla Slovakmana za nejakých 6,20, čiže to bolo priemer pod 30 dosť. Tak dúfam, že sa k tomu priblížim, lebo sa chystám do Klagenfurtu a tam by som ten 30 priemer rada aspoň dala. No a potom si prichádzala na beh. No a vraví, že beh bola trápenka. Hneď beh, ako som vybehla z depa, tak to bola katastrofa. Hneď som cítila lítka a to bolo trápenie, celý beh. No a to trápenie bolo čím? Že bolo veľa otočiek, alebo... Nie, ja si nemyslím, že to bolo traťou, alebo nejak tak, ako myslela som si, že to bude v úvodzovkách psycho, lebo pôvodne boli hlásených nejakých 12 okruhov a ja som sa rozhodla včera večer, že na tieto preteky idem, takže ja som zistila dneska ráno, že je 7. Takže to bolo len plus, ale nemyslím si, že to bolo traťou, alebo otočkami, alebo niečím, to bolo skorej niečo so mnou. Toto bol dneska tvoj prvý pretek v tejto sezóne? Čo sa týka triatlonu, tak hej. Predtým, aké si preteky išla? Duatlon vo Dvoroch a v Branove a nejaké behy. Polmaratón vo Viedni, polmaratón v Bratislave, Devín Bratislava a nejaké behy okolo Trnavy. Jasné. A tým pádom, keď prvý triatlon, čo ťa čaká ďalej? Ďalej, no uvidíme, ako budúci týždeň so Sencom. No a o 2 týždne určite Mielice. Takisto polka. Potom si spomínala nejaký Klagenfurt. No, Klagenfurt, už sa začínam báť. Prečo začínaš báť? No, ale tak dúfam, že prvýkrát pôjdem na takéto veľké preteky. Uvidím, čo v tej vode, lebo zatiaľ, čo som bola najväčšie, ak si pamätáš, čo sme boli v Holandsku, tam bolo na štarte nejakých medzi 300-400 ľudí a zdalo sa mi to dosť mela, tak som zvedavá, čo bude tých cez 2000, ako sa tam budeme byť. Či vôbec vyjdem z body von. Čiže Klagenfurt je tak v strede sezóny a potom? Potom, keď poviem pravdu, neviem, čo tam je. Ďalej nejaké preteky tu na Slovensku pravdepodobne. A potom sme prihlásení na ďalšieho Ironmana do Kodane. Čiže 2 Ironmany zo série Ironman ťa čakajú a asi pravdepodobne slovenský pohár. Tak, a ostatné preteky budú pravdepodobne v rámci slovenského pohára. Ten jeden Ironman je zo série Ironman a Kodane Challenge. Nejaké ciele, alebo iba užiť si sezónu? Ciele? Tak určite spraviť si osobák na tom Ironmane. Minulý rok som išla, ak si dobre spomenám, 11, 16, aj nejaké drobné, tak dúfam, že to bude lepšie. Tak my ti budeme držať palce a dúfame, že ťa na našom podujatí uvidíme aj na Eurorok. Ďakujem.